sledujete dianie okolo seba, ako v zmysle, čo sa okolo vás deje, primátori, poslanci, nejaké zmeny a tak ďalej? Veľmi jemne, veľmi jemne. A prečo? Je to v podstate iba kvôli tej politickej situácii. Oplatí sa to sledovať, ale nie veľmi, pretože človeka to dostane a potom je to... Človek sa nechá zlákať všelijakými dezinformáciami. A práve toto je, áno, výborne, dezinformácie. Ako vyhodnocíte potom tie zdroje, že či toto je dezinformácia, alebo toto je naozaj overená informácia? Porovnávací zdroje, hlavne overené zdroje, ako je TASR, Slovenská tlačová agentúra, porovnávací zahraničné zdroje, ako je Česká televíze, alebo u nás RTVS. Dôveryhodné zdroje porovnávať s nedôveryhodnými, ktoré radšej nebudeme menovať. Treba, ako viete, že toto si mám porovnať, alebo podľa čoho, kde to zadávate? Dá sa povedať, že všetko je si dobre overiť, dvakrát radšej, pretože naozaj každá informácia môže byť buď dôveryhodná, alebo nie. Takže. A toto robíte ako? V podstate dá sa povedať, porovnať si informácie už na spomínaných portáloch RTVS, Česká televízia, dajme tomu tlačová agentúra Slovenskej republiky a porovnať si ich s tými, čo napríklad nemôžeme veriť, takže... Či tam taká informácia sa nachádza, áno, v tomto dôveryhodnom zdroji, tak to robíte? Určite áno, je to aj, dá sa to porovnať podľa gramatických chýb, aké robia naši redaktori napríklad, alebo ak je to informácia, ktorá naozaj nie je overená, dá sa to vyčítať už iba z tých pocitov toho daného redaktora. A teda pochopila som, že zrejme teda väčšinou je to internet, kde vyhľadávate tieto správy? Väčšinou je to internet, keďže televíziu sme obmedzili na absolútne minimum, keďže televízia je nie veľmi dôveryhodné médium. A ešte aké iné zdroje využívate na prísun týchto informácií? Určite klasické tlačené správy, takže klasické noviny nič nikdy nenahradí. A čo sa týka takých regionálnych televízií, trebárs ako práve tá naša, sledujete aj toto, alebo viete o nich, že sú? Raz za čas, televízia Panoráma samozrejme, televízia Žiar nad Hronom, tá najväčšia televízia Bratislava, tam sa tiež oplatí si overiť nejaké informácie o dianí v politike, takže... A podľa vás by sa uživilo aj také napríklad regionálne rádio? Že počúvali by ste? Určite by sa uživilo v tomto regióne, keďže tu ich máme veľmi málo. Najbližšie je Banská Bystrica, takže určite by sa oplatilo v Žarnovickom regióne nejaké naše okresné rádio zriadiť. A čo by vás zaujímalo treba aj v tej regionálnej televízii a v tom regionálnom rádiu, že čo by ste určite počúval alebo pozeral? Určite overené správy. Každý spravodajský blok by mal byť po správnosti 30 minút alebo 1 hodina. Určite nejaké tá dobrá hudba by tam mala byť. A nejaké tie okresné informácie, akcie, ktoré sa dejú v našom okrese, nejaké tie novinky z okresu. Sledujete dianie okolo seba ako v zmysle správ z regiónov, alebo to, čo sa u vás treba v obci deje, v meste deje? Áno, áno, v určitom rozsahu áno, v určitom období roka by som povedal viac, v určitom období roka menej, záleží, aké máme činnosti aj v rámci teda rodiny a známych, ale ako zaujíma ma dianie, niekedy je človek z toho... Nevrajím, že len v blízkom regióne, ale niekedy sa človek dostane do pozície, že až je znechutený. A kde takéto informácie vyhľadávate? Cez čo najčastejšie sa k ním dostávate? Asi internet, poviem úprimne. Ale rád si prečítam aj nejaký klasický časopis správy. Bežné správy teda nesledujem, nakoľko nesledujem, ale asi internet, čítam noviny. No. Tak, ale tiež je to také, že čítam ich viac menej cez internet. No. Keď je to práve cez ten internet, tam zaujíma, že overujete si tie zdroje, že odkiaľ čo, alebo máte už také, preferujete nejaké stránky alebo denníky, kde viete, že tie zdroje sú už dopredu overené? No keď prídem na nejakú novú stránku, určite si pozriem zdroj nejakého autora, určite aj dátum vydania, ale už keď to má autora, tak už to má nejakú aspoň konkrétnu myšlienku. Pokiaľ to nemá ani napísaného autora, tak to ani to nemusí byť v podstate výtvor človeka. A z tých regionálnych, treba keď chcete vedieť, čo sa tu deje alebo niečo, tak viete o tom, že treba sú nejaké regionálne televízie a sledujete ich? Áno, pozriem si napríklad aj Panorámu niekedy. Určite akože keď viem, že sa niečo udialo alebo vyskočí na nás nejaká teda, či už formou nejaké reklamy alebo niekde cez nejaké video, tak už si ho dopozeráme a človek postupne si pozrie aj niečo ostatné, čo sa dialo za poslednú dobu. A čo by vás treba konkrétne napríklad na Panoráme, že by si s ním... Treba, chceli by si nejakú reláciu konkrétnu, ktorú by ste si tak ako pozrel, alebo čo by vás zaujímalo v televízore, že toto by som si pustil? Nie, mne sa páči, že je to širokospektrálne. Určite zaoberáte sa, zaujímate sa o všetky rôzne témy a to by malo byť proste takto. Na to funguje tá regionálna televízia, je v podstate širokospektrálne. A prijali by ste aj také regionálne rádio, alebo teda čo hovoríte ešte na rádio, dostávate cez nejaké informácie? Rádio veľa počúvam určite. Aj akože
aj po ceste, aj pri práci, v podstate to mi hudba si myslím, že je základ. Tam popri tom sa človek dozvie veľa správ, ale nie len kvôli tým správam, ale určite hudba lieči. A také regionálne rádio, myslíte, že by to bolo také počúvané, že by tam práve išli len napríklad správy z nejakého okolia a niečo podobné? Malo by to prínos, určite. Určite by to malo prínos. Sledujete dianie okolo seba, tak ako v zmysle, čo sa týka správa, čo sa okolo teba deje u vás nejako v regióne? No tak akože sledujem, akože dajme tomu, že správy, alebo na internete akože nejaké Instagramové stránky, čo ponúkajú nejaké spravodajstvo alebo novinky, tak akože hej, ale zase neobklopujem sa tým, že potrebujem hneď vedieť, že a čo sa stalo, alebo takto. Keď niečo na mňa vyskočí, tak si to pozriem, prečítam, ale že by som úplne vyhľadávala, že a čo dneska sa stalo a čo nové, tak to asi nie. A také, a čo by ťa tak zaujímalo, treba tam, kde bývaš, alebo tam, kde žiješ, čo by ťa tam zaujímalo, alebo čo by si tak, že naozaj že vyhľadala, alebo pozrela? Tak to vôbec neviem, akože teoreticky. Ja väčšinou akože, neviem, som dajme tomu doma a potom cestujem sem do školy, takže väčšinu času trávim, dajme tomu tu alebo na cestách, že som medzi rodným mestom a tu. A keď si bola len treba som v rodnom meste, tak vy ste tam mali alebo nejakú regionálnu televíziu alebo regionálne rádio alebo niečo podobné? Myslím, že niečo je tam, nejaká mestská televízia a tiež akože robia nejaké ako rozhovory a na akcie, akože v dedinách chodia a z toho robia také reportáže. A toto ťa zaujíma? Akože niekedy, hej, najmä keď to tam vlastne akože moja dedina a nejaká akože akcia o tele má to akože pozitívne ohlasy, tak si vždy poviem, že a tak malo to zmysel a bola to dobrá akcia koniec koncov. Čiže ako má pre teba takú výpovednú hodnotu tá regionálna televízia? Tak človek sa dozvie, čo sa deje akože v okolí, v nejakých dedinách, alebo v nejakej, ja neviem, akcie, čo sa pripravujú, že môže sa prispozrieť alebo podporiť podujatie. A cez aký kanál, alebo cez čo najčastejšie sleduješ práve tieto informácie? Akože na mňa to vždy iba tak vyskočí, že nehľadám to, ale väčšinou, keď idem akože na Facebook odstrániť upozornenia, aby mi tam neskákali, že mám upozornenia, tak vtedy niečo tam vyskočí, tak keď ma to zaujíma, tak si to dopozerám, alebo potom. Neviem, asi iba cez toto. Sleduješ dianie okolo seba? Zvyčajne áno. A ako? Cez aké zdroje najčastejšie? Svoje oči. Ale myslím tak ako internet, alebo ako vyhľadávaš také informácie? Nesledujem, dostáva sa to ku mne cez ľudí. A keď by si chcel treba vyhľadať nejakú regionálnu informáciu, že čo by si ako zvolil? Asi platformy mesta nejaké. Čiže internet? Jasne. A podľa teba by mal zmysel, alebo má stále zmysel mať nejaké regionálne televízie, alebo regionálne rádia, alebo niečo? Je to zdroj informácií pre ľudí? Určite pre niektorých áno, ale pre niektorých už nie. No. Je to zastaralejší spôsob, lebo veľa ľudí to už nesleduje, ale pre niektorých určite stále áno. A čo sa týka toho diania, treba aj politického, alebo všeobecne, hej, keď chcem vedieť informáciu, stále inklinuješ treba aj k novinám, alebo... Vôbec. Nečítam ani noviny, ani televízor, ani správy nepozerám, nie. A dobre, a cez ľudí, keď ti hovoríš, že sa dostávaš tie informácie cez ľudí, sú to podľa teba takí, čo majú ten všeobecný rozhľad, že vedia ti poskytnúť tú informáciu ako takú? Nevždy. Nevždy správne, určite. A potom? S tým, ako nakladáš? Nejako. Nevadí to? Nie, nevadí mi to. Dobre, výborne. Robím si analýzu. A ako si ju robíš? No počúvam, kto mi čo povie z viacerých strán a ja si nájdem svoj stret alebo pravdu svoju. A vlastne to je tiež dobré, keď si ich hľadaš teda cez internet, tak si aj oberuješ zdroje, že či je to pravda? Nie vždy. A čo, a potom kde je podľa teba takéto, že tvoríš si tú vlastnú pravdu alebo? Áno, svoju vlastnú pravdu. Podľa toho, čo zažijem, čo vidím a čo počujem od známych, ktorým môžem vedieť, tak podľa toho si utvorím. A keby si videl takú regionálnu televíziu, treba tam, kde žiješ a bývaš, alebo počul to rádio, tak čo by bola treba relácia, ktorá by ťa zaujala? Čo by si fakt chcel vidieť, alebo na toto by som sa raz pozrel, alebo toto by som si rád vypočul? No asi to, čo sa zveľaďuje, tie dobré správy ma viacej zaujímajú ako tie zlé.